Najlepším spôsobom, ako predpovedať budúcnosť, je vytvoriť si ju. Slovami Eleanor Rooseveltovej začíname naše dnešné špeciálne rozprávanie so špeciálnymi hostkami, ktorými sú Zlatica Mária Stubbs a Jarmila Záborská. A ja prezradím, že tieto dve dámy sú zakladateľky spoločnosti Zako Žilinský Coachy, ktorá už 15 rokov funguje na našom trhu ako spoločnosť, ktorá pomáha nielen jednotlivcom, firmám, ale už sa dostáva aj medzi učiteľov, pedagógov a medzi ďalšie oblasti pracovného života. Ako začal príbeh Zako, to nám poviete, ale mňa zaujíma a verím, že aj vás, milí diváci, ako začali tie vaše prvé dotyky s coachingom. To bolo také náhodné v nejakom slova zmysle, lebo som pracovala už ako konzultant po manažerskej praxi a som sa dozvedela o coachingu a sa mi to zdalo, že taká zaujímavá zručnosť pre môj consulting. Takže nie ako coach, ale ako zručnosť. A tak som sa prihlásila na kurz, ktorý bol zaujímavý a nakoniec ponúkala som aj interim management a hneď po ukončení kurzu som sa dostala do firmy ako riaditeľka firmy v Trnave a vlastne vtedy som si uvedomila, čo mám v rukách. Hej, že úplne iný štýl práce, iný štýl managementu a zmena úplne môjho postoja. V čom ti zmenil coaching, alebo ako ti zmenil život? Oveľa menej stresu, to je ako prvé. Iná komunikácia s ľuďmi, práca s ľuďmi, ľudia boli úplne ináč nastavení, angažovaní. Úžasné, úžasné. A ty ako manažérka, potom ako si absolvovala ten coachovský kurz, ako si sa cítila v tej role manažérky? Ako na novo nejako? Úplne ako nový človek, lebo ja som bola taký direktívny manažer, vieš, som si vedela aj buchnúť na stôl a zrazu som sa naučila, že sa to dá inak. A ľudia úplne ináč na to reagovali. Uh-huh. Takže tie vzťahy sa úplne menili. A niekoľkokrát som začínala v novej firme, v novej pozícii riaditeľky, úplne nová firma. A v tomto prípade to bolo oveľa rýchlejšie, som sa dostala medzi tých ľudí, oveľa rýchlejšie som vedela, čo sa deje. Keď prídeš do firmy a nepoznáš, tak to tiež trvá nejaký čas. A ten stres bol úplne neuveriteľne iný, nižší. Akože vždy je stres, hej? Ale bol to úplne inak. Mhm. Vďaka tomu si to inak zvládala. Jarka, tvoje prvé? No, mňa ako prvé napadol rok 2005. Ja som dovtedy pôsobila ako lektor mäkkých zručností a som sa uchádzala o jeden projekt v nadnárodnej spoločnosti, kde som si prečítala a si myslím, však to robím, hej, to je práca s ľuďmi, prihlásila som sa, vyhrala. A keď mi povedali, že je to pozícia interného kouča, tak som sa usmievala a povedala si, že doma zistím, čo to je. Takže to bol taký prvý dotyk. No a aj tak bolo, že som vlastne potom zisťovala, čo to je a pracovala s tým, aby som sa samozrejme predovšetkým ja s tým zžila, stotožnila a začala teda pracovať. V čom tebe zmenil coaching život? Mne coaching zmenil život hodne, pretože ja aj rada hovorím, že môj život je pred coachingom a po coachingu. A pred coachingom Zlatka hovorí, že taký direktívny manažer, až taký, že by som búchala po stole, nie, ale rada som dávala rady, všetko kontrolovala a myslela si, že ja viem všetko najlepšie. Mm-hmm. Takže u mňa toto presne tak, ako sa hovorí, uvoľniť z tej manažerskej pozície a dať priestor ľuďom, tak toto bol taký proces, ktorý u mňa sa zmenil v takú vnútornú pohodu. Takže opäť to, čo aj Zlatka povedala, že menej stresu, že je to také pokojnejšie. Ako ste sa vy dve stretli a ako vznikla myšlienka založiť takúto spoločnosť? No, ja som bola pri zárodku Slovenskej asociácie koučov, to bolo tak 2006. A
Hľadala som, a tak sme sa nejak stretli súčasťou nejakých stretnutí. Ja som bola predsednička, Jarka bola predsednička nejaký čas, takže my sme sa poznali a ja som mala takú túžbu, že v Žiline, lebo som už pôsobila v Žiline, že nájsť nejakú skupinu koučov, kde môžeme spolupracovať a robiť osvetu, lebo ten coaching bol úplne nový, hej. A pre mňa coaching bol o práci manažéra s ľuďmi, koučovacím prístupom. Takže toto, ale aj nejaké iné projekty koučovské, že by sme mohli spolupracovať. Takže som zisťovala, kto tu je a automaticky Jarka bola jedna z nich, Martin. Takže som našla začali sme 4 koučov, dali sme sa dokopy, dohodli sme sa na spolupráci a takto nejak vzniklo. Hej? A to osveta, že vlastne prvú ukážku coachingu sme mali v 2010, hej? Takže toto je ten presne ten rok. 15 rokov. Áno. Jarka. Takže toto, tak ako Zlatka hovorí cez tú Slovenskú asociáciu koučov, tam sme sa vlastne začali registrovať, oťukávať, spoznávať a potom vlastne sme sa dohodli na tej spolupráci. No a v tom roku 2010, kedy sme to tak formou, obsahom, papierovo však, bolo treba dohodnúť aj formu tej spolupráce. Tam sme sa dohodli a taký ten magický dátum, že 11. januára sme spustili prvé workshopy. Po tých ukážkach vlastne, ako Zlatka vravela. Bolo už od začiatku vašou víziou, že chcete okrem tej osvety a hneď vzdelávať? Ako to bolo na začiatku? Pre mňa bolo vzdelávanie akože taká túžba kvôli tomu prístupu, že zdieľať to, čo som si ja vlastne zažila. A to bolo pre mňa také silné, že som si povedala, ja ešte predtým, než sme založili ZAKO, ja už som robila workshopy koučovacích zručností, rozličné, ale to neboli v rámci Žiliny, alebo neboli to v rámci ZAKO. Hej? Takže vlastne áno, určite pre mňa to bolo to vzdelávanie a to zdieľanie toho, že ako sa to dá inač. Hej? Naozaj ten koučovací prístup v manažmente. Ja by som to doplnila takou myšlienkou, že tým, že človek vnikol do tej oblasti, vstúpili sme, teda budem hovoriť za seba, že som vstúpila do viacerých projektov a mňa ten coaching fascinoval. Takže čím viac som sa vnárala do tej problematiky, tým viac som si želala, prečo to nedať, nezdieľať tým ľuďom, pretože ten stres je všade okolo nás, áno. A už ja si pamätám, vtedy mi aj jeden povedal v Čechách coach, ktorý vravel, Jarka, ten coaching je jediný nástroj, ktorým sa eliminuje syndrom vyhorenia. A mne to vtedy aj tak zaznelo, že bola doba hektická, možno aj teraz je, ale už vtedy. A toto fakt je niečo, čo prináša takú vnútornú pohodu a rovnováhu. Keď si len tak spomeniete, tých 15 rokov prešlo, aká výzva bola taká pre vás, možno, že taká najväčšia, ktorá vám napadne ako pre vás? Prejsť z workshopu na kurz, lebo sme robili také jednodenné workshopy, tak v rámci tej osvety a zrazu sme na takom jednom podujatí sme robili ukážky a niekto hovorí, akože tu není v Žiline žiadny kurz, musíme ísť do Bratislavy a do Banskej Bystrice a do Košic. A my sme sa na seba pozreli a sme si povedali, no možno už je čas. Takže tak, to ja sa pamätám na ten deň. Bola to taká pozvánka reálna. Veľmi, aká výzva, no. Jarka, ty vnímaš aj nejakú inú výzvu? Ja ako výzvu, ktorú cítim v sebe, ktorá mi vyvolala mnohé otázky a odpovede, kde vlastne som si uvedomila, to bol ten projekt, keď som išla transformovať coaching konkrétne na pracovisko.
A bolo to aj jedno pracovisko, z ktorého som ja vlastne pred 18 rokmi odišla. A ja som tam našla tých istých ľudí, ktorí evidovali na mne len to, že niečo je na mne iné. Ale vtedy, keď sme pracovali s tým postojom a teraz, ako tí ľudia odmietali tú zmenu, tak vtedy na jednej strane mi ich aj bolo ľúto, ale na druhej strane som verila tomu a chcela som zažiť tú zmenu, ale boli momenty, kedy som aj zaváhala, že či to není niečo veľké, čo sa nedá prehltnúť, ale nakoniec všetko dobre dopadlo. Ale tie pocity, tie si pamätám dodnes. Ale úžasný výsledok. Áno, áno. Tak sa pochváľme. No, aký je povedz. ten najväčší úspech, ktorý tak vieme? Bolo to úžasné v tom, že v rámci Slovenska a Čiech boli vybraté pracoviská a vlastne ten coaching sa priamo do ich práce transformoval. A vlastne na konci tí ľudia aj sami povedali, že keď som sa ich pýtala, robíte viac? A oni povedali, im sa zdá, že robia menej, ale tie výsledky, ktoré mali, tie boli omnoho väčšie. A toto bolo také zadozučinenie aj pre nich. No a samozrejme potom to trvalo asi 3,5 roka, keď som sa dozvedela správu, že si idem prevziať národnú cenu vlastne za ten projekt. Tak to bolo zase také pohľadenie. Môžeme povedať aj konkrétne, tak v skratke, že o čo išlo? Že čomu sa venoval ten projekt a aké boli tie čísla? No tak v Čechách tam sa vytvárala skupina, ktorá tak intenzívne pracovala po nejakú dobu 4-5 mesiacov a tam sa odmerali výsledky, to bolo finančne stanovené, že koľko, lebo to bola poradenská firma, tam peniaze boli na prvom mieste a oni mali presne vyhodnotené, koľko ten poradca do firmy donesie. To bola top poradenská firma na svetovom trhu. No a po 4 mesiacoch výsledok, hej. A ja to poviem tak priemerne, že keď doniesol mesačne nejakých 400 000 českých korún, tak na konci projektu to išlo do 1 000 000. A 3-4 krát väčšie. Samozrejme, že bolo to veľmi intenzívne a po tých 4 mesiacoch, keď sa vrátili nazad do toho pôvodného režimu, tak už tie veľké sumy klesli, ale nikdy neklesli na tú pôvodnú úroveň, takže vždycky tam bol zisk. No a na Slovensku to bolo zamerané na poradcov, ktorí pracovali s ľuďmi. A oni vlastne riešili ich pracovné zaradenie na trhu, buď udržanie si pracovného miesta vo firme, alebo keď už boli mimo práce, tak zase znovu, aby si našli tú prácu na trhu. No a tuto to bolo úžasné v tom, že pracoval s tým klientom takmer 6 mesiacov. A umiestnených na tom trhu opakovane bolo 33%. A na konci projektu už to bolo len 13 týždňov, áno, a umiestnenie bolo až 85%. Takže toto bolo úžasné, áno, že keby aj nerobili, nepracovali, nekomunikovali s väčším počtom, s viacerými osobami, tak aj toto bolo úžasné. Ale im sa vytváral priestor pracovať s viacerými ľuďmi a nakoniec si vybudovali takú pozíciu, že to sa rozchýrilo a tí ľudia ich už aj vyhľadávali. My chceme len týchto, nech s nami pracujú. Takže to bolo také potešujúce.
No a všetky tieto skúsenosti, obidve, ktoré ste vy zažili ako manažérky, ako lektorky, tak prinášate do tých kurzov. Zlatka, ešte prosím ťa, ty spomeň tvoj výskum v Anglicku na univerzite. No tak to vlastne je súčasťou toho, že sme rozbehli ten náš kurz, hej, koučovanie na pracovisku. Je to 3-4-5 mesačný kurz, záleží na tom, kedy v roku to začíname, ale v princípe 4-5 mesiacov. A zameriava sa na koučovací prístup, na koučovacie zručnosti manažerov, tak, aby ich aplikovali v rámci svojej práce. Tak nie, že ako profesionálni kouči, hoci už máme absolventov profesionálnych koučov, ale je to zamerané naozaj na tú pracovné prostredie, ako to využívať ako dennodenná komunikácia, nie, že teraz koučujeme, hej. A ja som hľadala spôsob, čo my ako lektori vieme spraviť inak, aby sme im pomohli to, čo najlepšie aplikovať v pracovnom prostredí. Že keď sa vrátia, nie že prídu z nejakého kurzu a teraz, no u nás to tak nefunguje, hej, a každý je. Takže ja som si spravila masters v Univerzite Chestery a tam vlastne som si dala tému, ako mojim účastníkom ešte zlepšiť to učenie a tú prax, aby keď sa vrátia, aby to naozaj mohli efektívne využívať. A nie, že keď sa vrátia, už som vlastne v tom štúdiu zistila, že aj počas štúdia sa dá oveľa viac spraviť, než čakať, kým skončí. A tým pádom sme to zakomponovali do kurzu, čo znamenalo, my sme tam ešte pridali také ešte praktickejšie veci. Predĺžili sme kurz o ďalších 1,5 dňa, hej, plus minus, ale vlastne ten kurz už má takú silu, že naozaj tí účastníci žijú s tým využívaním toho koučovacieho prístupu počas a naozaj sú oveľa lepšie pripravení, ako to využívať v praxi. No, ja som tento veľmi intenzívny kurz s vami zažila a naozaj môžem potvrdiť, že je to intenzívnych 5 mesiacov. Že nás nenechávate, že nás udržiavate v takej udržiavacej teplote. Prevádzkovej teplote. A že naozaj to nie je len o tých moduloch, ale je to práve to medzimodulové učenie. Áno. A tie každotýždňové mentoringy a peer coachingy a individuálne mentoringy. Že nás účastníkov vlastne v úvodzovkách nútite, aby my sme sa do toho pustili už počas toho. Nečakali, kedy skončíme kurz, ale aby sme my boli pripravení potom na tie skúšky, ktoré sú tou výzvou. Ale toto hovoríme o tom najdlhšom kurze, ale vy to tak máte krásne rozdelené, že materská škola, základná škola, stredná univerzita. Tak povedzme, o čo ide, ako ste si to takto pekne rozdelili. Tak vlastne to je taký vývoj a to, že chceme tie kurzy, aby reflektovali jednak na požiadavky toho trhu a boli aj naďalej, lebo vystavené tak, že aj pri tej prevádzkovej teplote, ale často hovoria tí účastníci aj také masírovanie, ale že je príjemné, že je to fokus vyslovene na to pracovisko. A ja som si v tejto chvíli spomenula, že jeden z účastníkov a dokonca z oblasti školstva povedal, že ho fascinuje, ako je to vystavané. Áno, takže ľudia to oceňujú. Takže vlastne stále pracujeme, zbierame návrhy, podnety a vlastne to tak modifikujeme. No a v Lani sme to rozdelili do takej tézy kultúra ľudského potenciálu, pretože ľudia vlastne rozvíjajú samých seba. A keď to vedia urobiť u seba, vedia to potom urobiť aj vo svojom okolí. No a rozdelili sme si to také pro bono aktivity, ktoré sú také materská škola, hej, kde vlastne približujeme v takej dvojhodinovej
ukážke firmám, ktoré o tom nepočuli, možno málo počuli, že také tie dotyky a zistiť, opáčiť si, že čo to je. O čom to je. A o čom to je, áno. No a potom máme základnú školu, to je už vlastne workshopy. Tie workshopy sú jednodenné a není sú jeden za druhým. Je tam tiež taký interval, aby sa ten človek aj s tým zžil, aj si to vyskúšal. No a potom už v súčasnosti, pracujeme na tej strednej škole. Tie jednodenné workshopy sú vlastne také séria troch, že je to taký úplne základ, ale už je to naozaj, že odchádzajú so zručnosťami, ktoré môžu konkrétne používať. Áno, potvrdzujem. A ten druhý a tretí, to je taká nadstavba, A vlastne tá univerzita je vlastne ten náš kurz, ktorý je 78-hodinový, 90-hodinový, v princípe 3 moduly, ale rozličnej hĺbke a veľkosti. Ale zistili sme, že ešte je priestor pre takú nie úplne intenzívnu univerzitu, ale stále kompletný kurz, vrátane mentoringov, aj tých medzistretnutí, aj tých skúšok, takže je to na úrovni, tie kompetencie sú tam silne vybudované, ale nie je to úplne, že tam všetko, čo dávame do toho plného kurzu, ale tie základné zručnosti sú tam. Takže je to akoby dvojmodulový kurz, ale stále s tými medzistretnutiami, stále s tým mentoringom a končí to skúškou. A toto sme tak nasmerovali možno na školstvo, možno na menšie firmy, ktoré možno nepotrebujú až taký intenzívny. A môže sa to vždy dorobiť, hej? Takže vlastne toto plánujeme teraz certifikovať a akreditovať na ministerstvo školstva. Takže toto je taký náš nový medziprojekt. Hej? Áno. Chcela si niečo ešte dodať, Jarka? Nie, Zlatka to vlastne povedala na konci, ale keď hovorila o takých menších firmách, tak vlastne je veľa takých jednoosobových aj SROčiek. Potom aj vlastne tiež, čo podporujeme ženy a k tomu nabrať tú odvahu na to podnikanie. Takže aj to je taká podpora či v tej komunikácii alebo v takom tom vlastnom nastavení, sebariadení. Takže týmto smerom ešte, aby tá cieľová skupina bola čo najširšia. Kedy vás čakajú a vašich účastníkov, ktorí sa môžu prihlásiť, tieto kurzy? Workshop sa blíži. Workshop sa blíži 13. februára, je náš prvý zo série troch. Máme 2 série 3 workshopov do leta, to máme už naplánované. A kurz začína koncom februára. Kurz vlastne aj tá stredná škola, aj tá vysoká škola, teda univerzita, pracujú paralelne. Hej? Tam môžu, len niektorí končia skôr, niektorí končia neskoršie, takže vlastne takto, ako vy ste teraz mali skúšky toho úplne plnohodnotného kurzu 90-hodinového, pred 2 týždňami sme mali skúšky 78-hodinového, takže takto to, že paralelne začíname a nemusíme to robiť, že zvlášť, lebo ten obsah je veľmi podobný, len potom to dokončenie ešte, tá nadstavba je iná. Áno, ja ešte môžem dodať, že na www.coachy.sk nájdete konkrétne informácie, konkrétne termíny a nájdú tam ešte 2 dámy, ktoré tvoria váš aktuálny štvorlístok. Tak aj tie poďme menovať. Vaše kolegynky. No, už 2 roky spolupracujeme, áno. 2 roky. A to je možno aj to, čo sme nepovedali, že keď sme hovorili o tých cieľových skupinách, tak vlastne naše kurzy robia aj taký ten prvotný alebo základný krok k tomu, že keď je absolvent, ktorý to absolvoval a chcel by pokračovať v kariére profesionálneho kouča, tak vlastne plynulo môže prejsť na nejaké nadstavby a si toto dokončiť. No a táto naša spolupráca je s Inkou a s Alex, ktoré sú naše absolventky. Kurzy dokonca absolvovali ešte keď boli pilotné
akreditáciou, aj po akreditácii. No a to sú dve manažérky, ktoré opustili však korporáty a budujú si profesionálnu dráhu ako aj profesionálni kouči. Áno. Jedna viac zo vzdelávania, jedna z manažerskej praxe, ale krásne sa doplňajú a s tým, že absolvovali náš kurz dvakrát, takže už naozaj majú už sú do toho úplne namočené, hej? Áno. A poviem aj ich celé mená: Ingrid Nová Almáši, Alexandra Budinská. Toto sú moje hostky, Jarmila Záborská a Zlatica Mária Stups. A ja som počula takú vetu, že kvalita života závisí od otázok, ktoré si kladieme. Tak mohli by sme našim divákom dať na záver takú otázku, pokojne aj dve. Čo je pre vás naozaj dôležité vo vašom živote? Aké sú vaše prvé myšlienky, keď hľadáte nejaké nové inšpirácie? Odpovedzte si sami a ďakujeme za pozornosť. Viac informácií nájdete na www.coachy.sk. Majte sa krásne.